Ako riešiť fulltextové vyhľadávanie na webe? Jedna možnosť je použiť Google vyhľadávanie, ktoré všetci poznáme. Problém je, že vypisuje výsledky naprieč celým internetom, ale poskytuje rozhranie, pomocou ktorého môžete Google vyhľadávanie umiestniť na svoj web, takže bude vyhľadávať len na vašom webe. Ja som napríklad tu zadal, aby to hľadalo len na artweboch, artweby lomeno blog. Takže bude to vyzerať takto. Keď dám napríklad vyhľadať CMS, tak dostanem Google vyhľadávanie, od Google vyhľadávania výsledky. A sú len na mojom webe. Trošku je problém, že tam hore je reklama. A to sa dá vyriešiť tým, že budem Google platiť $100 ročne a tá reklama tam nebude, čiže to vyhľadávanie je platené. Alebo teda si môžu neziskové organizácie nastaviť, že sú neziskové a tým pádom to vyhľadávanie bude vypnuté. Takže ja si tu otestujem, ako to bude vyzerať. Už to mám bez Google reklám. Môžem sa pozrieť, ako to vyzerá na webe. Mám redakčný systém vyhľadať. A je to zobrazené bez reklám. Čiastočne je to naštylované tak, aby to ladilo s bílou grafikou webu. Ďalší problém, ktorý okrem toho teda, že je platený, Google vyhľadávanie má, je, že musíte čakať na to, kým zaindexuje obsah, ktorý ste zmenili alebo na web pridali. Keď sa pozriem, tak najnovší článok je inline editácia obsahu. Ten je pridaný 26.8. Dnes je 4.9. Prešlo už niekoľko dní, ale keď dám vyhľadať názov toho článku na našom webe, tak tu nie sú žiadne výsledky. Pretože Google ešte nezaindexoval tú stránku a preto proste sa to nedostane na web do výsledkov. A taká posledná vec, na ktorú by som upozornil, je, že Google vyhľadávanie nie je možné naformátovať ľubovoľne. To formátovanie je proste obmedzené tým, ako to Google poskytuje. Takže napríklad pre e-shop to nie je vhodné, pretože e-shop by chcel mať boxiky s produktami vo výsledku vyhľadávania, rovno s tlačítkom kliknúť a objednať. Takže Google vyhľadávanie je dobré napríklad pre blog, myslím, dobrá voľba. Akurát teda tých $100 ročne a čakanie na zaindexovanie nového obsahu, to všetko sa dá prežiť. Druhá možnosť, ako riešiť vyhľadávanie, je použiť fulltextové vyhľadávanie pomocou natívnej MySQL funkcie, ktorú MySQL je databáza, ktorú veľa webových stránok používa, aj my používame MySQL databázu. To vyhľadávanie funguje relatívne v poriadku. A často dá nejaké proste výsledky, ktoré sú priateľné, ale pri viacslovných výrazoch má dosť veľký problém s určovaním relevancie výsledkov. Napríklad, keď si dám vyhľadať iPhone 5S, tak chcem asi iPhone 5S a nechcem nabíjačku ani nejaký obal na iPhone 5S. Chcem proste iPhone 5S, ani knihu nechcem. Ani iPhone 6 nechcem. Chcem iPhone 5S. Takže napríklad toto konkrétne v tomto prípade teda ten MySQL fulltext veľmi dobre nezvládol. Nie preto, že by na tom webe iPhone 5S nebol. Môžeme sa pozrieť, som si ho tu dohľadal, že proste jeden iPhone 5S, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, proste iPhone 5S na tom e-shope je. Takže MySQL
má nevýhodu v tom, že tie relevancie a to radenie výsledkov nie je úplne optimálne pri každom type dotazu. My konkrétne teda v ArcCMS máme implementované pokročilé fulltextové vyhľadávanie, ktoré ukážem zase na tom istom webe, ale to už je reálny spustený web, nie je to len ten pokusný, kde vyskúšame teda to, s čím mal ten MySQL fulltext problém, vyskúšajme iPhone 5s. No a tie výsledky sú zoradené úplne nádherne. Vidíme 6 krát iPhone 5s, potom tu máme to sklíčko a to ďalšie už proste nejakým spôsobom to súvisí, ale to hlavné mám hore tak, ako to má byť. Takže toto naše najnovšie alebo pokročilé fulltextové vyhľadávanie rieši problém s relevanciou, má proste všetky výhody, ktoré môže mať, dá sa ľubovoľne nakonfigurovať, podľa čoho má tie relevancie určovať a je veľmi rýchle, dokáže vyhľadávať v obrovskom kvante záznamov a je to najlepšie, čo aktuálne v rámci fulltextu na svojom vlastnom webe môžete mať.